sociálnych služieb Nitra vznikla pred 20 rokmi. Poskytuje viaceré možnosti pomoci, a to v rámci pobytovej, ambulantnej, terénnej a podpornej sociálnej služby. Jednou z nich sú aj denné stacionáre, kde sa venujú seniorom, autistom, ale i klientom s ťažkým zdravotným handicapom. Hrávame si čubu človeče, alebo si malujeme. Spolu tancujeme, sa hráme spolu a tak. Veľmi rada chodím do kolektívu, páči sa mi do aktivity, čo tu robíme. A mám rada spoločnosť, preto sem rada chodím. Sme tu taká veselá komunita, snažíme sa tak komunitne tuto fungovať. Samozrejme s dôrazom aj na individuálny prístup, ale snažíme sa aj tak komunitne viesť tak k takým skupinovým aktivitám. Realizujeme aktivity na rozvoj kognitívnych schopností, aktivity s prvkami arteterapie, muzikoterapie, biblioterapie, gardenterapie. Naozaj to spektrum tých aktivít je veľmi široké. Si myslím, že každý si tu môže vybrať to svoje obľúbené. V našom dennom stacionári sa venujeme osobám s poruchami autistického spektra. Zameraní sme na vyplnenie voľného času ľuďom, ktorí už majú skončenú školskú dochádzku, čiže dospelým mladým ľuďom. V tejto práci sa vlastne snažíme zachovať tú individualitu každého, čiže sa snažíme prispôsobiť my im, nie oni nám. Pre rodiny je to odľahčenie, že si môžu vybaviť lekárov, úrady, nakúpiť alebo si len tak sadnúť na kávu a proste oddychnúť si a venovať čas sami sebe. Prirovnala by som denný stacionár kvázi ako v detskej škôlke. Seniori prichádzajú zo svojich domácností, prichádzajú do denného stacionára, ktorý je otvorený od 7. do 16. V pracovných dňoch. V stacionároch nám pracujú sociálni pracovníci, ktorí vykonávajú odborné činnosti. Pracujú tam aj opatrovateľky, ktorí vykonávajú obslužné činnosti. Práca je určite náročná, lebo tak v sociálnych službách tá práca si vyžaduje toho človeka, aby to robil zo srdca. Lebo keď to nie je zo srdca, tak si myslím, že to ten človek nejako nezvládne. A ja túto prácu mám vysnívanú už od vysokej školy, takže ja som veľmi rada, že som sa dostala do denného stacionára. Už tu pracujem vyše 10 rokov, takže ja som rada. Veľmi som spokojná a mňa tá práca veľmi naplňa. Či vám to vyhovuje? Dobre. Rád sem chodím. Som iba začiatočník, ale pevne verím, že budem dlho tu na spoločnosti týchto sympatických ľudí, ktorí majú rovnaké poslanie. Doma by som akože nemohla ostať sama, tak radšej som tu a skutočne tu je vždy zábava nejaká, že sa niečo tvorí. Páči sa mi tu a mám tu veľa rôznych aktivít a robím, čo mi vyhovuje. Tým, že my sme príspevková organizácia, máme ten rozpočet vyrovnaný, to znamená, je to dofinancované cez zriaďovateľa, ale rovnako sa musíme zapájať do nejakých grantov, výziev a dotácií, ak chceme nejaký ten benefit pre tú sociálnu službu a nejakým spôsobom sa posunúť ďalej, lebo z toho finančného príspevku sa nepokryjú mzdy a výdavky. Pomohlo by určite
finančná injekcia jednak aj na to, aby sme mohli zmodernizovať jednak priestory, priestorové vybavenie, rovnako aj budovy. Tie financie by pomohli aj na to zlepšenie finančného ohodnotenia našich zamestnancov, rovnako aj na aktivity.